Jakub a Sebastián sú spolužiaci od základnej školy. Na priemyslovku nešli z donútenia, ale pretože chceli. Na úspešnom projekte, ktorý uspel v konkurencii 45 krajín, pracovali 2 roky. Ich model zvýši bezpečnosť pri práci s vysokonapäťovým odpájačom. Vytvorili totiž pri primárnom aj sekundárny blokovací systém. Ističe nahradili automatizovaným ovládaním. Ak spadne jeden, druhý stále bude pracovať. Máme vlastnú aplikáciu, ktorú sme si vytvorili a dokážeme to ovládať na diaľku. Cez Bluetooth. Naše blokovanie je lacné, v podstate stále to málo a pritom je odolné. Mohli mať aj zlato, tvrdia obaja, dnes už absolventi, ak by mohli svoj projekt do Číny vyviezť a tam mohli spustiť. Pre prísne kontroly a množstvo komponentov v zariadení muselo ostať doma. V Číne ho teda prezentovali sprostredkovane. Nám ho predviedli aj s ukážkou, keď zlyhá primárny systém odpájania. Podľa ich pedagógov je vynález použiteľný v praxi a na škole nie je jediný. Veľmi dobrý projekt bol, ktorý riešil ochranu vysokonapäťového vedenia, tak aby sa do toho vedenia nezaplietol parašutista, vrtuľník, malé lietadlo. Škola dáva študentom priestor na vlastné inovácie. Aj takto zvyšuje ich šance na budúce zamestnanie. Asociácia zamestnávateľov Slovenska nám potvrdila, že pri výbere uprednostňujú osvedčených študentov. Čím viac skúseností, zručností, ale aj študijných ocenení získajú ešte počas vzdelávacieho procesu, tým bude prirodzene ich uplatniteľnosť na trhu práce vyššia. Jakub a Sebastián sa zatiaľ do praxe nechystajú. Obaja ďalej pokračujú v štúdiu na vysokej škole. Otázku zamestnania preto budú riešiť až o 5 rokov. Diana Murdziková, RTVS.